Nazdar všetci, nachádzame sa na floatéri v Soldene, kde sa išiel prolog druhého kola enduro série európskej. Floater má 130 zákrut, čiže vôbec není jednoduché ho prešlapať, prepumpovať, preskákať a vytočiť ho. Dĺžka 6 km preveri všetkých jazdcov a práve som došiel na to, že som si zabudol zapnúť bátok, takže mi lieta na chrbte. Ale robím pre vás túto komentovanú jazdu. Počítam si zákruty, čo sme v 8. Pumpujeme, dajme tomu, že 9 alebo 10. Poďme opäť doľava vrchom. Trochu si zašlapeme, potiahneme. Zlý prevod, mám požičaný bicykel, svoj som zlomil. Nemôžem sa zúčastniť pretekov. Dosť sa tu človek zadýchá. Ale sú tu, ako aj vidíte, voľné pasáže skrz jazdovku. Využijem to, ospravedlňujem sa. Zapnem si ten bátok. Naozaj mi lieta na chrbte. Nedá sa s tým jazdiť. Trošku sa vydýcham. Pre tých, ktorí ste na bicykli prvýkrát, oplatí sa zobrať camelback alebo fľaša aspoň na zastávky. Ako vidíte, je toto prášne sucho v puse, majú jazdci, zapumpujú si to jak na bikrovke, potiahnuť môžu bicykel. Plov je naozaj dlhý, 6 km, najlepšie časy, myslím, že okolo 8 minút, sedelo to bikrosárom. Prokop bol, myslím, 4., ale slovenské želiesko v ohni, Matej Vítko, nádherné 7. miesto v prologu. Tuto museli ísť neskutočné bomby v týchto pasážach. Noha ven a drsné drifty. Vidíte, klopky sa dajú ísť navnútro, ale aj krásne vonkajškom. Odšrobuje vám to hlavu, jak sa budete kúkať doľava a doprava. Takže si ju poriadne prichyťte. Hop, poďme a doprava ďalšia. Koľko máme zákrut? Kto to počíta? Tento trail naozaj preverí, či ste schopní ísť dlho, v tempe, naplno, pracovať s telom, s bicyklom. Není čas ani kúknúť na tachometer. Koľko ideme? 23, veľmi pomaly. Požičaný bicykel, nenastavené tlmenie na mňa. Pozrite, rovina tá pasáž. Tuto treba pumpnúť, ale nestíhačky. Konečne v lese, chvíľku oddychu. Ládoček, aha, kamienok pre nás, hop. A zase právo točivá. Tak tuto už by ste sa chceli napiť z toho camelbacku. Treba si ho dať hore do úst. Trail je taký dlhý, že si môžeme povedať niečo o histórii Soldenu. Bohužiaľ, nemám to naštudované. Zháňal som celý deň zadnú stavbu na môj zlomený bicykel. Ale stredisko Solden sa nachádza vo výške 1377 metrov nadmorskej. Počkajte, vypumpujem. Do 2200 jazdia dve lánovky. Volajdiček. Dve lánovky do 2200, ako som spomínal. Je tu 16 trailov plus tento floatrail. Celková dĺžka sa strašne zle počíta, pretože sú tam desatinné čísla a fakt, že to nejde. Tento floatrail má 6 km a zhruba 35 km alebo 32 trailov tu nájdete. Na 5 z nich si musíte vyšlapať, na ostatné sa dostanete lánovkami úplne bez problémov. Obchody mimo sezóny v nedeľu zatvorené, v sobotu len do obeda. Povedzme si niečo o počasí. Počasie 30 stupňov, nádherne. Každý deň 3-hodinová búrka. V kempe prevracia markízy.
ale kemp krásne to drží tie traily, až tak sa nepráši do úst. Kde máme pokračovanie tu. Tuto už by ste si fakt zastavili a napili sa normálne, ale keďže ideme komentovanú jazdu prologu, musíme ísť ďalej. Je to dlhá rovinka, všetko si môžete naštudovať. Takýto leták si zoberiete v infocentre, tipy, ceny, všetko. Nemám čas to otvoriť, musíme jazdiť. Takže som práskol mláčku. Kto mi počíta tie zákryty? Je to tam aspoň 40. Čo sa týka slovenských jazdcov, ako som už spomínal, zlomil som bicykel, ja som vypadol, Víťuz, po prologu 7, výborné počítanie, Kubostank, Eritke, okolo 30. miesta, Erik Chudý by zašiel výborne, nezobral si chránič chrbta, všetko sa tu kontroluje, nepustili ho na štart, dostal dvojnásobný penalizovaný čas a dneska vyštartoval do RS-iek. Jaké hovno tam bolo? Dneska idú asi 5 RS-iek, jedna krajšia ako druhá, technicky veľmi náročné a strvé, kamenisté, bicyklovačka, jak sa patrí. Naozaj európska séria na úrovni. Kto v pohode prešiel Sušice, tak sa nemá čoho báť. V štartovnom 60 € je dvojdňový lístok na lanovky, ktoré práve využívam. A na požičanom bicykli si to tu šmakujem, aj keď už mám úplne sucho v puse. Až taký šmak to není. Ale dokončím túto jazdu pre vás, aby ste to videli. Ďalší jazdci, Stáno Šuc, Denisa Šucová v kategórii Masters, veľmi pekne štandardne. Tuto sme ošetrovali chlapca včera, tuto ležal, vyhodenú kľúčnú koz mal. Núdzové číslo 112, morská služba 140, noste chrániče, noste integrálne helmy, chránič chrbta, ľahte kolená. Čo sa týka úrovne, tuto je taká wooden sekcia, trošku viac zatočená. Tento trail je označený ako S2, ako stredne ťažký. Traily v Solone sú značené ako S0, úplne ľahký, S1 ľahký, S2 červený, stredne ťažký, S3 čierny, vyhliadka naľavo, nestíham, S4 čierny, super difficult, S5 nejazditeľný. S5-ky sa tu nenachádzajú, väčšinou S2, S3, malé úseky, S4, treba si to najazdiť, vyskúšať, neísť hneď na tie najťažšie. No čo, bude tu už nejaká 50. zákryta, občas vidíte jarok, dobre neseknú zadným, jak ja pred chvíľou, môže to mať za následok defekt. Tuto už by ste si hádam aj energy gel dali. Vidíte, občas sa nájde aj stopfa s nejakým malým skočkom. Stále sa to točí, už je to fakt nechutné. Neviem, užívali by ste si to ešte? A predstavte si, aké jazdci museli z prologu. Ja si tu idem pomaly 20 v zákryte, inak teraz do zákryty 29-30, na rovinkách do 40 km za hodinu. Požičal som si bicykel s tachometrom, takže môžem si to merať. Ako vidíte, je na začiatku sezóny. Ešte nemajú Rakúšaci prázdniny, sú zatvorené obchody, ale nie sú tu žiadne dolety. Takže to ocenia začiatočníci, ale aj pokročilí jazdci. Fakt. Nestíham vám aj tieto historické fakty, aj fakty ohľadne bezpečnosti hovoriť, aj počítať tie zákryty. Takže kľudne si aj onťak zoberte. Mláky nebudeme piť, to pijú iba psi.
Čo sa týka lánoviek, sú tu dve, do 2200 vozia. Jedna táto, ktorá je Tireline, druhá kúsok vedľa, obidvoje kabíny, čisté v pohode, personál ochotný, lístok dvojdňový 50 €, jednodňový myslím 27, lávičky na piknik, určite keď tu pôjdete, pochopíte, prečo sú tu tie lavičky. Tu som si dal takú rýchlejšiu endurko stopu, noha ven, zbytočne zaklopili to tu, zatiahli to, skok do kameňa, technická sekcia jemne a pokračujeme v zákrtách. Je tu vyznačený okruh, volá sa nejak Big 3, Super 3, trikrát sa vyveze 400 lanovkou, 6 trailov, mega dĺžke, všetko čo sme tu išli je ideálne na bicyklovanie. Není to jak niekde, že vám vyznačia traily a sú to šotolinové cesty. Toto je proste stredisko na horské bicykle, ideálne celoodpružené, 140, 130. Čo sa týka enduro tráti, sú tam switchbacky, veľmi ťažké, zľavomené nechutne, kamene, mokré pasáže. Mokré pasáže, hocičo, a 27,5 asi lepšie, jak 29. Dostávame sa do úplného záveru, 80 zákrut už musím mať natočených. Vidíme už Solden, tuto sa rozbehneme na kamienok, to je ono ešte ďalší, hop. Trošku som zabudol predok potiahnuť, ak som pozeral na tachač. Vytočíme si bicykel. Veľmi hráva pasáž, prejdite si to, ale najprv nech pôjdete bomby. Dá sa to aj zle potiahnuť. Trošku sedím na bicykli, oddychujem. Prolog sa skončil na tej rovinke, kde sme boli pred chvíľou, lebo išiel na RS5 ku krásnym singláčikom, ktorý sa prešiel a došiel dole do centra, kde sú stupne výťazov, vyhlásenie, pump track. Čiže toto už v rámci prologu nebolo, takže keď to pôjdete to naviac. Nechajte si ešte nejakú silu. Pozrite, brány sa otvoria samé našťastie.